Ahoj, krásna duša. Vítam ťa pri tejto vedenej meditácii, ktorej cieľom bude precítiť vďačnosť, uvoľniť tvoje telo a napojiť sa na vyšší zdroj, Boha, Stvoriteľa, Budhu, vesmírnu inteligenciu. Je úplne jedno, ako to nazveme. Poprosím ťa, aby si našla kľudné miesto, kde si môžeš v pokoji sadnúť a spoločne meditovať. Keď budeš pripravená, tak môžeme začať. Poprosím ťa, aby si sa teraz sústredila čisto na svoje telo. Precíť každú jednu končatinu, každú jednu bunku v tvojom tele a len tak pár sekúnd pozoruj svoje telo. Čo sa s ním vlastne deje? A ako ho pozoruješ, tak začni do toho vedome dýchať. Poprosím ťa, hlboký nádych nosom a hlboký výdych ústami. Hlboký nádych nosom a hlboký výdych ústami. A opäť hlboký nádych nosom a hlboký výdych ústami. A teraz pôjde posledný nádych a chcem, aby si predstavila. S týmto posledným nádychom zadržíme dých na 15 sekúnd. A keď tento nádych po 15 sekundách povolíme, predstav si, ako z tvojho tela odchádza stres, napätie a precíť tento výdych ako úplné uvoľnenie a relaxáciu tvojho celého tela. Poďme na to. Hlboký nádych. Zadržíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a hlboký výdych. A môžeš krásne cítiť, ako všetok stres, obavy, negatívne, nepodporujúce myšlienky z teba opadli a tvoje telo je krásne, zrelaxované, uvoľnené a si v krásnom, prítomnom okamihu. Teraz ťa poprosím, aby si nacítila svoje srdce. Kľudne si môžeš dať aj ruku na tvoje srdce, ak ti to pomôže lepšie si to vizualizovať. Predstav si svoje srdce a začni dýchať do tohto srdca. Takže nádych a výdych a sústredíme sa na naše srdce. Pokús sa počúvať a navnímať rytmus svojho srdca. Opäť nádych a výdych. Precíť, ako sa tvoje srdce postupne otvára a toto tvoje krásne srdce začne magneticky pulzovať a ty to môžeš už po pár sekundách precítiť. A popri tom stále vedieme hlboké nádychy alebo hlboké výdychy. A teraz ťa poprosím, aby si v duchu povedala 3 veci,
za ktoré si naozaj vďačná vo svojom živote. Nech je to čokoľvek, za čo si vďačná. Na tom nezáleží. Pritom, ako si budeš predstavovať tieto veci, za ktoré si vďačná, sa snaž precítiť ten pocit vďačnosti práve od toho srdca. Výborne. Ak to už máš, tak teraz ťa poprosím, aby si predstavila nad svojou hlavou kryštálovú guľu. Táto kryštálová guľa môže byť akékoľvek farby. Môže byť kryštálovo čistá, transparentná, alebo môže mať akúkoľvek tvoju obľúbenú farbu. Predstav si, že táto kryštálová guľa sa ti vytvorila tesne nad temenom tvojej hlavy. A teraz si len predstav, ako do tejto kryštálovej guľe vložíš svoje vedomie. Svoju predstavivosť, svoju myseľ. A telo ostane tam, kde aktuálne je. Teraz si predstav, ako si v tejto kryštálovej guli a ideš smerom hore. Predstavuj si, ako táto guľa sa začína vzdiaľovať od tvojho temena hlavy a prechádza vyššie a vyššie, prechádza cez strechu tvojho príbytku a ide stále vyššie a vyššie a rýchlejšie. Predstavuj si, ako s touto guľou prechádzaš cez oblaky, cez zemskú atmosféru a ideš stále vyššie a vyššie, ľahšie a rýchlejšie. Vidíš už za sebou planétu Zem a ide stále vyššie a ďalej. Prechádzaš okolo planét z našej slnečnej sústavy, okolo Slnka a ideš stále vyššie, ďalej a cítiš stále väčší a väčší pocit ľahkosti. A ako ideme touto guľou hore, tak si predstavuj, že prechádzaš cez biele svetlo, cez tmavé svetlo, cez ďalšie vesmíry a ideš stále ďalej a rýchlejšie a vôbec do toho nezapájaj logiku. Nechaj sa unášať touto tvojou kryštálovou guľou a len choď vyššie tam, kde ťa to ťahá k tvojej vnútornej podstate, k tvojmu domovu. Ako ideme ďalej vyššie a vyššie, tak si predstav, že prechádza cez rôzne farby a ideš stále vyššie a vyššie. Prechádzaš cez takú gélovitú substanciu, ktorá ti pripomína želé a prechádzaš cez to ešte ďalej a vyššie. Potom prechádzaš cez ružový oblak a prechádzaš pekne cez neho a ide stále vyššie a vyššie a ľahšie a hlbšie. Až nakoniec pred sebou vidíš nádhernú bielu perleťovú energiu. A predstav si, že máš pred sebou krásne zlaté dvere, ktoré sa ti otvárajú a ty vchádzaš viac a viac dovnútra. A
Teraz si predstav, ako vchádzaš do tejto krásnej bielej perleťovej energie. Predstav si, ako sa tvoja kryštálová guľa začne postupne rozplývať. Ako ide stále vyššie a hlbšie do tejto podstaty nášho bytia, tak sa stále viac a viac rozplývaš a cítiš jednotu so všetkým. A keď sa táto tvoja kryštálová guľa úplne rozpustí, môžeš cítiť ohromnú bezpodmienečnú ľahkosť, bezpodmienečnú lásku, pocit radosti, naplnenia, vnútorného pokoja. A len precíť tento blažený stav. A teraz ťa poprosím, aby si predstavil, že si pod takým krásnym, čistým, priezračným, bieloperleťovým vodopádom. A predstav si, ako stojíš pod týmto vodopádom a tento vodopád, táto krásna, kryštálická, čistá, perleťová energia ťa krásne umýva. A len precíť, ako všetky veci, ktoré ti už aktuálne neslúžia v tvojom živote, tak si predstav, ako ich tento nádherný biely vodopád zmije, očistí od tvojho tela. Predstavuj si všetky veci, ktoré ti už neslúžia, ktoré už nechceš mať v živote, tak sa len predstav, ako tento vodopád ich krásne berie so sebou a tvoju esenciu krásne očisťuje. A len si to predstavuj, aké je to krásne zbavovať sa veci, ktoré ti už neslúžia. Je to pocit, ako keby si zo seba zhodila desiatky kíl záťaže, ktoré ťa zbytočne držali a trápili v živote. Užij si tento krásny pocit zbavovania sa zbytočnosti v tvojom živote. A nezabudni pritom stále dýchať. Vytvor si kryštáľovú guľu, do ktorej vložíš svoje vedomie. Taktiež si predstav, ako do tejto gule vložíš tú krásnu bielu perleťovú energiu stvoriteľa, Boha, vyššej inteligencie. A predstav si, že do tejto kryštálovej gule jej dáš toľko, koľko zvládneš, koľko si dokážeš vôbec len predstaviť. A krásne si to predstavuj, ako sa táto tvoja kryštálová guľa krásne náplňa. A keď to budeš mať hotové, tak sa môžeme vrátiť naspäť dole. Prechádzame cez Zlatú bránu. Prechádzame cez ružový oblak a ideme stále nižšie, rýchlejšie, ľahšie, hlbšie. A predstavuj si, ako tvoja kryštálová guľa má ohromnú silu, ako z nej svieti obrovské, ohromne silné biele svetlo. A predstavuj si, ako s touto guľou ideme nižšie a nižšie, prechádzame cez gelovitú substanciu, ideme nižšie a nižšie, prechádzame cez rôzne farby, prechádzame cez tmavé svetlá, prechádzame cez svetlé svetlá, prechádzame cez rôzne vesmíry, galaxie a ideme stále nižšie, rýchlejšie, ľahšie a stále si predstavuj, ako táto kryštálová guľa má obrovskú silu a svetlo.
A ideme stále hlbšie, nižšie. Vchádzame do nášho vesmíru. Prechádzame okolo Slnka, okolo ostatných planét našej slnečnej sústavy. Už môžeme vidieť našu Zem, ku ktorej sa stále približujeme. A predstav si, ako si nad krajinou, kde sa práve nachádzaš, nad mestom, nad tvojim príbytkom. Teraz si predstav, ako prechádzaš cez strechu, steny svojho príbytka, kde sa práve nachádzaš. A predstav si, ako táto nádherná, silná, svietivá kryštálová guľa sa tesne zastaví nad temenom tvojej hlavy. A chcem, aby si predstavila, že toto ohromné, silné svetlo osvecuje celý priestor, v ktorom sa nachádzaš. A predstav si, ako toto svetlo čistí krásne priestor od negatívnych energií, od rôznych entít. A predstav si, ako toto silné svetlo ožaruje, čistí a lieči priestor, v ktorom sa nachádzaš. A keď budeš mať, tak teraz si predstav, ako sa ti cez temeno, cez korunu čakru vlieva táto kryštalická guľa s celou jej silou, energiou, svetlom, láskou, ako sa ti vlieva cez temeno hlavy do tvojho tela. Ako postupne táto energia prechádza cez tvoju hlavu, cez chrbticu, cez končatiny, ruky, nohy. Predstav si, ako táto krásna biela energia úplne čistí a harmonizuje celé tvoje telo, každú jednu bunku, každú jednu čakru, ktorú dobíja energiou, harmonizuje. A len si predstavuj a precíťuj túto nádhernú liečivú bielu perleťovú energiu, ako ti prúdi celým telom. Teraz ťa poprosím, aby si túto energiu nasmerovala do chodidiel. Predstav si, že z tvojich chodidiel začínajú vyrastať hlboké, silné korene. A predstav si, že tieto korene prechádzajú cez podlahu, do zeme, prechádzajú cez rôzne minerály, pôdu, podzemnú vodu, rôzne podzemné jaskyne. A tieto korene idú stále hlbšie a hlbšie až do jadra Matky Zeme. A predstav si, ako idú stále hlbšie a hlbšie, až nakoniec dosiahnu jadro Matky Zeme. Pri tomto jadre Zeme si predstav, ako tieto korene krásne začnú obopínať to jadro Matky Zeme. Predstav si, ako táto energia, ktorú sme prijali z vrchu, sa teraz presúva cez tvoje chodidlá, cez tieto korene až dole do Matky Zeme. A predstav si, ako táto biela perleťová energia sa premieňa na krásnu kryštalickú energiu, ktorá sa uzemňuje v tejto hmote, realite. A len si predstav, ako sa táto energia transformuje. Výborne. A teraz si predstav, ako s nádychom túto krásnu bielu kryštalickú uzemnenú energiu od Matky Zeme naťahuješ hore cez tvoje korene až do tvojho tela. A dáme si na to 3 nádychy. Hlboký nádych a predstavuj si, ako ťaháš túto energiu stále vyššie a vyššie
hlboký nádych. A táto energia ide stále vyššie a vyššie po tvojich koreňoch. A výdych. A posledný nádych. A predstav si, ako táto energia sa ti dotkla tvojich chodidiel. Môžeš cítiť jemné šteklenie alebo pálenie na chodidlách. Je to úplne prirodzené. A teraz s ďalším nádychom si predstav, ako táto krásna, liečivá, uzemňujúca kryštalická energia začne prúdiť do celého tvojho tela. Len si predstavuj, ako prechádza cez chodidlá, cez členky, cez kolená, cez stehná, cez pánovu, cez brucho, cez celú chrbticu, orgány, cez ruky, až do hlavy. A len precíť vo svojom tele túto nádhernú uzemňujúcu energiu Matky Zeme. Precíť, ako si spojený, spojená so zdrojom, s Bohom Stvoriteľom, ale taktiež s Matkou Zeme, s hmotou. A len precíť tento krásny pocit jednoty. A keď budeš pripravený, pripravená, začni postupne precíťovať svoje končatiny, svoje telo. Začni robiť postupne malé pohyby, uvedomuj si svoj pohyb. Až napokon, keď ti to bude príjemné, tak otvor svoje oči. Ďakujem ti, že som ťa dnes mohol sprevádzať týmto procesom. Verím, že si to užila a prajem ti všetko dobré.